Čaute, čaute. Takže pokračujeme v unboxingu hliníkových častí Alloy Parts for HPI Baja. Není to FLM, Fastlane, ale sú to Rovan. This is from Rovan. Vyzerá to kvalitne. Tak sa pozrieme na to. Tu sú zadné. Zadné ramena. Rear arms. Škoda, že nemám váhu, by som to zvážil. Ty kokos. Zlatné poloosy. V tomto porovnám s tou stok. V čom je rozdiel, ale je to kurva hrubé jak svinia. To je hrubé, to je ty vole. Toto je základná poloos, originálna. To je tá tuningová poloos, takže je to dosť hrubšie. To je HPI. Toto Rovan. Rovan HD. Rovan HD. Neviem, jak sa povie poloos po anglicky. Tak sorry. Dosť ťažké ináč. To je zadné spodné rameno. Zadné horné. Čiže porovnanie originálneho, tuningového ramena, zadného, horného. Nie je to až taký rozdiel. Škoda, že nemám váhu. Ťažšie je možno, že jak dve tieto váži. Máme sa ešte predné. No asi to odstrinem. Alebo?
tie už nevyzerajú až tak pevne. Hlavne toto. No uvidíme, čo to vydrží. Tu máme hardstyle, lightweight, one piece, rear hub, carrier. Kladné huby na kolesa. Dobre, zatiaľ čaute, potom pridám ďalšie aj porovnania so sériovými veciami.